Čaute, my vás vítame u ďalšieho videa. A je to informačka na nový kanál Drak.sk. Sem tu spoločne s... Dasem, čaues. Výborne, a prechádzame na nový kanál, čujete to dobre. Vítame vás na tento novém kanáli, ktorý sa volá Drak.sk, to som už raz A povedal. túto vítačku hodíme aj na svoje staré kanály, nech prejdú ľudia. Áno, a predem vám vypraviame, že keď proste bude niekto z nás, bude mieť dlho niečo jak chrípko alebo niečo, tak ten druhý bude nahrávať za ňoho. Videa budú vychádzať maximálne tak možno jedno za týdeň, ale minimálne to skúsime dať čo najvíc za týdeň. A toto video nebude tak dlhé, je to informačka a my potom spravíme to, že my budeme natáčať videa oficiálne na tento kanál a môžeme to vyskúšať aj rovno, jelikož ja chcem natočiť videa hlavne ze všetkých her, ktoré proste nepoznáte. Ja hlavne Minecraft, co mi ide asi najlepší ze všetkých her. A ja budem sa snažiť natáčať všetky videá a predstaviť vám hry a povedať vám, či si ich môžete kúpiť alebo ne, či stoja za tie peniaze utracené. A my sa s vami teda rozloučíme a uvidíme sa u ďalšieho videa. Čus!